Takže cieľom týchto webinárov je vraveť si úplne jednoduché návody a spôsoby, ako sa vlastne dá dožiť dlhého veku. Preto sme nazvali tento cyklus alebo tieto diely, ako sa dožiť 120 rokov. A je to teda voľné pokračovanie sám sebe lekárom, s ktorými sme začínali teda s Peťom. No a v podstate dneska máme z pohľadu môjho a teda aj s Peťom, my sa dnes zhodneme, že dých je jeden teda z tých najhlavnejších. Tie hlavné piliere dlhovekosti sú istotne spánok, strava a pohyb. A keď napríklad máme nedostatočný pohyb, tak strava a spánok to vedia suplovať. Keď máme napríklad nedostatočnú stravu a pozrieme sa na niektorých vrcholových športovcov, tak tým, že majú kvalitný spánok, oddych, pohyb a tak ďalej a tá strava není úplne top, stále vyzerajú veľmi zdravo a veľmi fajn. Keď nám už chýba spánok, už je to o niečo ťažšie, ale aj to sa dá dohnať veľmi, veľmi kvalitnou stravou, keď to telo maximálne doplňujeme. Ale nad týmto všetkým, nad touto zlatou trojicou spánok, strava, pohyb, telo, mysel, duša, ktoré potom z toho vyplýva, že je v rovnováhe, je teda dých. Prečo mu tomu teda je tak? Pretože dýchov spravíme za deň a za život neuveriteľné množstvo. V podstate, keď si zoberieme, že v kľudovom režime, každý teda má ten iný ten počet dýchov, ale tak zoberieme nejaký ten priemer, je nejakých 16 dýchov spravíme za jednu minútu. Za hodinu je to okolo 960 dýchov, za deň to môže byť cez okolo 23 tisíc, ak neviac dýchov a za rok je to neuveriteľných 8 miliónov dýchov. Takže v podstate je to veľmi dôležitý proces, naučiť sa správne dýchať. No a človek, keby týmto tempom dýchal 100 rokov, tak vlastne nádych a výdych je 8 miliard. No a vraví sa, že každý človek, ešte budem teda púšťať ľudí do miestnosti popri, vraví sa, že každý človek v joge, že má určitý počet nádychov a výdychov v živote. A my keď dýchame rýchlo, keď prehrievame tie organizmus, keď tie bunky musia pracovať veľmi teda rýchlo, tak si skracujeme ten život. A dá sa spraviť tých 8 miliard dýchov aj za 120 rokov, ale dá sa spraviť taký istý počet dýchov kľudne aj za 60 rokov. A to je v podstate, vraví sa z toho hľadiska východného, to je vlastne to meranie tej dlhovekosti. Čiže veľmi dôležité je venovať pozornosť takému jednoduchému spôsobu alebo deju v organizme, ako je teda dýchanie. Vo východných kultúrach alebo v Indii sa tomuto podrobne venuje pranayama. Pranayama je teda prax, ktorá zahŕňa dýchové cvičenia a zameraná teda na nádych, výdych, pauzu. Prána je teda životná energia či. Pranayama sa teda môže využívať teda v každodennom živote, ale teda v joge sa teda zameriava teda hlavne na, keď robíme dýchové cvičenia, keď teda robíme pohyb a vtedy sa ten dých je teda iný. Povieme si základné rozdiely, ale veľmi by som bol teraz rád, keby sme si prešli teda základné teda výhody dýchu a prečo je teda dôležité sa naučiť kontrolovať. Neviem, Peťo, vidno, ako som prepol prezentáciu? Áno, vidno. No a ja by som tiež ešte v tomto doplnil, že ja keď som napríklad začínal s zdravým životným štýlom, tak sa mi dostala do ruky kniha Práca s vnútornou energiou, čiže keď chcel človek pracovať s energiami, čiže bolo potrebné a bolo písané, že musíte pracovať na troch úrovniach, čiže dých, pohyb, výživa, čiže všetky tieto ako keby tri piliere. No a tak, ako to spomínal Juraj, že dých je základ života. Ak niekto, samozrejme, nad dýchom je už iba jedna vec a to je energia. Čiže dých nie je najdôležitejší, ale je druhý najdôležitejší, lebo ako náhle nemáme energiu, nie sme schopní ani dýchať. A keď už máme energiu, tak dých je jednotka v podstate v rámci života. Preto každý človek na tejto planete, keď chce mať kvalitné a pevné zdravie a chce dlhšie a kvalitne žiť, nie kvantitatívne, čiže žijem nejaké obmedzené množstvo rokov, ale v akej kvalite,
tak určite dýchové cvičenia sú v tomto prípade dôležité a preto sme aj dali túto tému, lebo dých je základ teda života. Áno, áno, presne tak, lebo veľa ľudí teda neberie v úvahu, aký ten dých je dôležitý. Mňa to tiež nikdy v živote nenapadlo, keď som do nejakých 20 rokov, že to má nejaký význam. A práve spôsobilo to taká jedna príhoda, keď som mal 18 rokov a nie, že by som mal nejaké divoké detstvo, to nie, ale od tých 16 do 18 rokov som chodil aj po nejakých party a tak. A raz som bol teda na jednom festivale a tam som veľmi premokol, spal som v mokrom stane a bol som na jednom boku. A potom nemohol som sa zbaviť teda bolesti plúc dlho a išiel som teda na testy a tam mi lekár povedal, že mám istú časť teda na plúci, že mám mŕtvú časť tkaniva. A vitálna kapacita tých plúc bola na úplne spodnej hrane, vlastne som mal 4 litre. 4 litre je tá spodná hranica, keď vám robia tie testy. No a to bolo to obdobie, keď som si už nejak, tá moja duša tak veľmi kričala, že som cítil, že chcem ísť touto cestou, čo sa týka jogy, meditácie a tak ďalej. Tak tento moment, alebo toto, čo sa mi stalo, bolo pre mňa veľmi dôležité a ešte viac ma to inšpirovalo. A začal som sa teda venovať joge a neskôr teda ešte neskôr dýchovým cvičeniam až. No a tú moju nevýhodu, čo som mal, že naozaj ja som nikdy nemal predtým nejakú veľkú vitálnu kapacitu plúc, tak dýchovými cvičeniami nielen, že sa to tkanivo ozdravilo, ale dokázal som si oveľa viac predĺžiť ten dých. A keď netrenovaný človek napríklad dokáže zadržať ten dých možno, že na jednu minútu, trošku potrenujete deň, dva, tri a istotne zvládnete aj dve minúty, tak postupne jednoduchými cvičeniami a aj tým, že som sa venoval aj potápaniu na jeden dých, a som dokázal tú kapacitu plus, že aj som vedel vydržať 5 minút a teda aj viac. Čo je teda veľmi dôležité pri práci s dýchom je, aj táto časť, že aby tá kapacita plus teda sa zvyšovala. Keď je väčšia kapacita, znamená to pomalší dých, máme menší počet nádychov teda, ten dých je sýtejší a treba si uvedomiť, že keby sme naše pľúca napríklad dali na plochu alebo rozložili na nejakej plochy, tak je to ako 5 futbalových ihrísk. Čiže v pľúcach sa nachádza pľúcnych mechúrokov je okolo 100 miliónov a my ich zďaleka neužívame všetky. Takže jedno z tých cvičení je teda, aby sme navýšili kapacitu plúc. Druhá veľká výhoda teda dýchových cvičení je, počkajte, dám bokom, je, že dokáže veľmi spôsobiť proti stresu. Je to teda dané tým, že ako náhle sa dostávame do stresu a stres je hlavný spôsob prekyslenia organizmu a teda, ktoré potom spôsobujú choroby. Stres, čiže keď sme sa dostávame do stresu, tak dýchanie je veľmi plytké, väčšinou teda dvíhame plecia a tým pádom už nemáme ideálnu pozíciu na dýchanie a spôsobuje teda ďalšie ochorenia. Takže prvé sme si povedali, je zväčšenie kapacity plúc, druhé odburávať stresu, tretie je zlepšenie koncentrácie. A tým, že doma budete venovať napríklad, keď sa rozhodnete kultivovať dých, a napríklad poviete si 5 až 10 minút denne budete sa venovať dýchu, tak automaticky, keď začnete teda robiť dýchové cvičenie, tak sa dostávate do kľudu. No a telo veľmi, ako so všetkým, čo trénujeme, tak telo si to dokáže veľmi dobre pamätať, že keď robí niečo dookola. Čiže keď sme napríklad v stresovej situácii nejakej a naučíme sa ten kľud si vyvolať jednoduchým nádychom, tak potom nech sa bude diať čokoľvek a ako náhle sa nadýchneme, tak my sa dostaneme ako keby naspäť k tomu cvičeniu a dokážeme zlepšiť koncentráciu, spomaliť dých, znížiť tep. Takže vraví sa, že Peťo to často spomína, že mysel je ako divoký kvoň a tým tie opraty, ktoré my vieme pevne chytiť, je práve ten dých. Čiže ako náhle ubehne, a my sa budeme sústrediť na to, ako pomaličky dýchame, tak ju vieme pevne uchopiť a ona bude potom nasledovať telo. Mne sa páčila taká jedna vec, čo som niekde počul už dávno, a že to, že telo vždy nasleduje mysel. Ale tým, že mysel je taká behavá, ako ten kon stále beží, tak je to veľmi teda ťažké, aby bola mysel pevná a potom telo sa prispôsobilo teda mysli. Čiže keby sme teraz mali pevnú, dokonalú mysel, koncentráciu, že na žiarivé telo, zdravie a tak ďalej, verím tomu,
že sme do minúty absolútne zdraví, vitálni a môžeme dosiahnuť čokoľvek. Lenže toto je veľmi ťažké. Oveľa ľahšie je dať pod kontrolu dých, dať pod kontrolu telo a mysel bude automaticky nasledovať teda telo. Čiže keď dáme do rovnováhy teda telo, dýchanie, teda všetky tie činnosti, tak mysel potom sa utíši takisto. Takže z tohto pohľadu je to pre mňa teda veľmi zaujímavé a dôležité. Ja by som vstúpil tiež v tomto prípade. Je veľmi dôležité, že napríklad hlavne ženy v dnešnej dobe, samozrejme, ale aj niektorí muži, to má vplyv do toho, aké danosti ten človek má. Čiže tá myseľ je schopná permanentne analyzovať, prehodnocovať. A ja keď som začal cvičiť dýchové cvičenia, tak keď my sme sa pýtali učiteľa, že ako dlho musíme cvičiť, aby sme nejaké veci dosiahli, tak on povedal takú krásnu vetu, že cvičte 10 rokov a uvidíte. Ja napríklad cvičím viac ako 15 rokov čikung a to, čo hovorím, že ja by som to nevymenil za žiaden poklad na svete, je samozrejme aj moja myseľ mala fázy, že v určitých momentoch šrotila a premýšľala a vyhodnocovala, analyzovala. Čiže napríklad teraz, keď rozprávam, tak za normálnych okolností, keď niekto robí prednášku, tak tá myseľ si príde a začne vyhodnocovať. Robím dostatočne, som dobre vystretý, mám dobrý účes, máš toto, ľudia ťa počúvajú, OK, nie sú zobrazení niektorí, čiže počúvajú, alebo im to lezie na nervy, čiže tá myseľ permanentne niečo ako keby produkuje a je veľmi dôležité, aby človek stíšil. A to, čo mňa fascinuje za tých 15 rokov a viac, čo cvičím, že tá myseľ sa dala do pokoja, do pohody a veľakrát, aj keď len tak sedím a tak sa pozerám, tak dcera príde a vraví, oci, oci, aj vrem, anielík, ja ťa vidím, ale si užívam to, takéto tú prázdnotu. Samozrejme, chlapi sú v tomto vo väčšej výhode, lebo ženy vždy hovoria, chlapi majú taký svoj šuflík, do ktorého vojdu a tam je prázdno. Lenže žena má software a niekde bolo aj video, že ukázala sa ľudská mužská myseľ ako jednoduchý systém a potom ženská myseľ, ktorá bola tak previazaná, premotaná. To znamená, ono to vždy má všetko svoje výhody, ale platí to, čo sa hovorí aj v rámci akýchkoľvek duchovných smerov, že ak ovládnete svoju myseľ, ovládnete svoj život. Takže preto, keď sa človek rozhodne a začne pravidelne, že 10 minút v kľude, v pokoji dýchať, tak tá myseľ sa stíši. A ja si pamätám, že keď som začínal, tak samozrejme moje telo úplne optimálne nefungovalo. Ja som ho opravoval na všetkých frontoch. No a potom som sa dostal do štádia, že tá myseľ chrlila, že OK, čo si teraz dáš na večeru, čo na raňajky, čo na obed, aké zloženie, bude to OK, bude to dobre, stihneš to, navaríš to. Čiže ona mala takú fázu, že išla permanentne. No ale ja som pokračoval v dýchových cvičeniach a najzaujímavejšie na tom je, že keď to budete pravidelne cvičiť, vy ani sami neprídete, nezistíte, že zrazu tá myseľ je tichá, že vám to nepríde také, že jeden deň šroti a potom príde stav, že je tichá a už je stále tichá. Väčšinou vás niekto na to upozorní. Počúvaj, a nad čím te teraz premýšľaš a vám príde taký blík, že fakt, veď ja nepremýšľam nad ničím, že sedím, pozerám a nepotrebujem premýšľať. No a samozrejme, keď to bereme z energetického hľadiska, ak myseľ permanentne niečo analyzuje, vyhodnocuje, prehádzuje, ukladá, rieši, tak takisto spotrebováva energiu. Čiže ale keď je myseľ v pokoji a v tých takých buddhistických sa ukazuje myseľ ako tichá, pokojná rieka alebo more a potom, keď je premýšľajúca, tak je to ako búrka na mori. Takže treba, aby človek dosiahol taký ten pokoj, kľud a keď teda toto človek dosiahne,
tak potom veľa vecí v živote sa úplne zmení vám. No a základný krok a najsilnejší krok je to, že človek, keď má akékoľvek rôzne myšlienky, nikto nedokáže premýšľať na viacerých veciach naraz. A preto, keď aj napríklad teraz by som o niečom premýšľal, ale ak sa s mysľou presuniem k dýchaniu, čiže nádych, výdych, tak myseľ je momentálne pri tom, ako sleduje, ako brucho sa dvíha, ako sa brucho sťahuje a nemá priestor analyzovať iné veci. Takže v tomto je dých úplne úžasný a silný. Takže odovzdávam zase aj slovo Jurajovi. A na toto vlastne, čo Peťo rozpráva, jedno z mojich najobľúbenejších dýchových cvičení je, že keď sa snažím znížiť si tep a vlastne akákoľvek myšlienku máte, tak to srdce sa rozbúka viacej. A základom dlhovkej veľkosti je, aby sme mali pomalý dých a samozrejme neskôr dokážeme cez dých kontrolovať aj srdce. Jedno z cvičenie je, že si dáme teda ruku prst na tep, teda na druhú ruku k paži a skúšame napríklad, že máme 60 tepov, skúsime ísť na 59, 58 a normálne tam dokážeme vidieť, že keď máme trošku viac myšlienok, tak to srdce sa viacej rozbúcha a ako náhle tá myseľ je vyčistená, kľudná, tak dokážeme ísť do hĺbšej meditácie a podľa mňa je to úžasná metóda a týmto spôsobom, ako teda kontrolovať nielen teda dých, ale teda aj krvný obeh. Je to z jedných benefitov, ktorému sa ešte dostaneme. Dobre, imunitný systém, tak to je podľa mňa teda najúžasnejších vecí, ktorú som si odskúšal už veľakrát na sebe. Každý poznáte ten stav, že ako keby už na vás išla choroba alebo niekde ste boli a cítite, že nie ste úplne fit, že buď vám je trošku ako keby chladno alebo napadnutie vírusmi. No a sú dýchové cvičenia, ktoré vedia ten imunitný systém nabudiť a teda vytvoriť, aby tá expresia genov imunitného systému bola výraznejšia. No a pre mňa je úžasná kombinácia, že si napríklad tedy dám Vita C, takú väčšiu dávku z Duolifeu a spravím si dýchové cvičenie na to, aby sa rozprúdila krv. A sú to také dynamickejšie dýchové cvičenia a do pár minút sa cítim, že úplne skvele. Takže toto je tiež jedna z veľkých výhod. Spomeniem teda Wima Hofa, ktorého istotne poznáte a jeho dýchové cvičenia, tak on bol taký známy test, že mu injekčne podali, teraz neviem, aký vírus alebo do tela už presne, ale ako jediný prešiel testom, myslím, že z 10 000 testovaných, pomocou jeho metódy, potom takisto aj jeho žiaci, takisto potom spravili tie dýchové cvičenia a dokázali ten vírus v tele teda potlačiť alebo teda zneškodniť. Hej, tam bola príhoda, že oni mu tvrdili, že to je náhoda, tak on hovorí, tak dobre, tak vyberte nejakých ľudí, hoci akých, ja ich naočkujeme sa a uvidíme, že či to teda zabere, ja ich naučím túto metódu a nakoniec to zabralo a tak mu potom tí vedci uverili, že je to možné aj dýchom takto si upratať. Áno, takže teda vedecky dokázané. Ďalšia vynikujúca vec je zníženie vysokého krvného tlaku. Takisto človek nemusí byť nejaký jogín a mať odmetodované 20 rokov. Tiež mám na to perfektný príklad v rodine. To, čo som už tu spomínal, staral som sa 5 rokov o 90-ročnú pratetu. No a tým, že som sa snažil jej znižovať počty liekov a ten tlak sa stalo niekedy, že sa ona rozrušila, tak jej vyskočil, tak veľakrát sme skúšali jednoduchú vec. Teta moja, teraz si sadni, chytil som jej ruku, nech je proste kľudná a pekne budeš teraz len 5 minút dýchať. A ten tlak, čo bol 200 napríklad na 100 predtým, proste fakt vysoký tlak, tak bez podania tabletky sa hneď dal do normálu, že tam bol napríklad nejakých 130 na 70, čiže za chvíľku ten tlak bol takmer ideálny, čo pre mňa bolo fascinujúce. A teta samozrejme 90 rokov predtým nemeditovala, alebo nejakých 20 rokov, čiže nemala nejakú meditačnú prax. Stačilo obyčajné spomalenie dýchu a ukľudnenie sa a hlavne, aby myslela na niečo príjemné, aby sa proste nebola rozrušovaná a tým vlastne ten tlak sa dal do normálu. Čiže mať nízky krvný tlak, znižiť vysoký krvný tlak pomocou dýchu je podľa mňa úplne jednoduché a to keby sa učilo v nemocniciach alebo v nejakých zariadeniach, tak zase to je niekde inde tá pravda, že ľudia sa ten farmaceutický priemysel to nechce takéto veci prirodzene teda dovoliť priznať. Dobre, čo
Čo sa týka zlepšovania trávenia, takisto mám x-krát na sebe odskúšané. Nepamätám si za posledných, neviem, možno 10 rokov, že by mi bolo niekedy zle z jedla. Tým, že naozaj tú stravu som už si verím, že poriešil a už iba nejakým ladím. Ale niekedy sa teda stane, že cítim sa trošku plnší, ale predtým si pamätám, že keď som sa nejak najedol nejakého nezdravého jedla, tak sú dýchové cvičenia, ktoré vám zobudia oheň trávenia. Je to najmä, keď sa dýcha rýchlejšie, hlbšie, keď sa robia veľké zádržky dýchu, tak ak je niekde v tenkom čreve potrava stojí alebo nám je ťažko, tak doslova za 5-10 minút je to miesto tabletky na trávenie, to môžeme vyriešiť teda dýchom. Takže z môjho pohľadu úplne fascinujúce. No, pomáha pri chudnutí. Vedecky je to teda nejak dokázané, nebudem to nejak teda rozpitvávať a popisovať viacej, ale keď človek dokáže kontrolovať dých, tak je jasné, že neskôr bude čím ďalej toho viacej v živote vedieť kontrolovať. Lebo keď začneme kontrolovať základnú vec v živote, čo nám deje, ako sme si povedali, tam to bolo, tuším, koľko to bolo, to mám v poznámkach 26 000 krát za deň, áno, 20, tak tým pádom dokážeme samozrejme kontrolovať aj jedenie, predanie sa a iné teda zlozvyky dokážeme teda meniť. Takže začneme od tej základnej veci, ktorú cyklicky opakujeme a dokážeme vlastne kontrolovať neskôr celý život. Čo sa týka spánku, tak to je tiež samozrejme vedecky dokázané. Nezávisle od tohto som potrebujem na sebe, že zaspať sa dá veľmi jednoducho pomalším dýchaním. No a existuje úžasná meditácia, ktorú by som v krátkosti teda s vami chcel zdieľať. A je to, že človek dokáže uspať telo skorej ako mysel. Normálne človek, keď ide spať, tak to funguje spôsobom, že zaspí mysel a potom telo, ako náhle zaspíme, tak zaspí sa aj telo. Lenže my, keď dokážeme navodiť telu dýchanie, ktoré ak keby imitovalo spánok, to znamená pomalší, dlhší výdych, taký úplne uvoľňujúci a kratší nádych, tak telo dokáže skorej zaspať. Je to dané tým, je to fyziologická funkcia tela, aby sme sa v noci neublížili, tak telo úplne zmeravie. A to je proste, keď sa vám to stane, tak to budete na 1000% istí, že už to nastalo. To telo normálne odfukuje, úplne oddychuje. No a tento stav má jedinečné vlastnosti alebo schopnosti také, že ako náhle telo spí a vaše vedomie ešte hore a ešte je bdele, tak dokážete to telo veľmi ľahko opravovať. Čiže cítite, ak niekto predtým necítil energiu a povie, ja som nikdy v živote necítil energiu, ja to neviem proste vnímať, tak keď vám telo zaspí, keď toto nacvičíte za mesiac, dva, naozaj to chce trošku tréning, ale každý to dokáže nacvičiť, nie je to nič ťažkého, tak potom môžete začať cítiť energiu a môžete sa s ňou začať hrať, môžete posielať do rôznych častí tela a otvárajú sa dvere do iných ďalších možností, ktoré si veľmi rád, keď si opäť niekedy teda popíšeme, ale znova je to vďaka dýchu, môžeme zlepšiť svoje zdravie a môžeme teda zlepšiť svoj spánok. Spánok sa vraví, že by mal byť 8-hodinový, áno, je to samozrejme pravda, alebo aj dlhší, ale keď máme kvalitnejší dých, tak ten spánok sa môže skracovať. Čiže čítal som neuveriteľnú knižku, ktorú Peťo už viackrát spomínal, a to je, že Proč spíme? Myslím, že to napísal Matthew, alebo Peťo, ty vieš, ako sa volá autor? Proč spíme? Presne nie, ale... Takže tam popisuje všetky benefity, ale ako náhle máme lepší dých, vieme rýchlejšie regenerovať a takisto ten spánok, hoci kedy sa mi stane, že je tak povinnosti viacej sa toho deje, proste úžasné veci a ja chcem ten život prežiť plnohodnotne, aj teraz sme mali úžasný pobyt v Tatrách, takže toho spánku není niekedy dostatok. A ten spánok sa dá práve že skracovať tým dýchom. Takže... Dobre, výborná technika dýchová je na vyčistenie upchatého nosa. V krátkosti si ukážeme. Samozrejme, ťažko sa nám robia dýchové cvičenia alebo cez deň sa nám kvalitne dýcha do plnej kapacity, keď máme upchatý nos. Väčšinou ráno, keď staneme, tak jedna nosná dierka je viac upchatá, druhá menej, je to vplyvom energií, ktoré sa prehazujú a tak ďalej.
Ale jednoduchá technika, ju teraz len v krátkosti ukážem, je, že nádych, ľavá nosná dierka, to robíš vždy ako prvé dýchové cvičenie. Prehodíme a vydýchujem pravou nosnou dierkou. Povedzte mi teda, či to dobre vidno, ja sa skúsim teda dať bližšie na kameru. Je nádych ľavá a zastavím si pravú nosnú dierku. Prehodím teraz, ja robím to jednou rukou, len teraz to budem robiť druhou. Prehodím, výdych pravá, nádych tá istá a výdych ľavá. Čiže jeden cyklus je nádych, výdych. Čiže týmto dýchovým cvičením si vieme prečistiť tie dýchové cesty, tie nády. A potom cez deň sa nám kvalitnejšie dýcha. Je na to jednoduchá technika Jalaneti, keď sa nám už naozaj nedá dýchať. Je tu tá fotka, ten obrázok tejto mladej slečny, ako si prečistuje teda nos pomocou teda vody. Jalaneti sa to volá. Ideálne sa to robí zo solov, ale dosť sú teda aj štípe, ale keď napríklad bol COVID a bol som medzi veľa ľuďmi, tak som si to premývanie nosa robil relatívne často. Máte zaručené, že 100% baktérií stade ide von. Čiže keď to spravíte hneď ako prídete tomu alebo ste medzi nejakými ľuďmi a cítite sa ohrození, čo sa týka zdravia, vírusov a tak ďalej, tak je to veľmi jednoduché. Taký macik od meda je na to veľmi dobrý, majú na to aj v lekárniach súpravy na čistenie nosa. A ja sa nadýchujem buď z ruky alebo zo šálky, ale sú na to takéto pomôcky. Takže... Určite túto metódu majú ľudia osvedčenú, keď aj boli na plavárni, že keď sa natiahli si vodu chlorovanú, tak potom, keď išli z plavárne, tak cítili, ako tie dutiny sú prečistené. Čiže veľakrát podľa mňa niektorí iní ľudia robili to, že keď cítili, že ten nos je upchatý, tak len vdýchli vodu do tej dierky. A čo si treba uvedomiť, to, čo možno je zaujímavá informácia pre všetkých, nikdy nedýchate oboma dierkami rovnako, lebo v podstate tie energie sa permanentne prehadzujú, tak ako to podal Juraj. Čiže vždy je jedna silnejšia, jedna je slabšia. Čiže to sú také niekedy zvláštne argumenty, keď doktor povie, ahoj, tuto máte zúženú a teraz budeme operovať. Ono vždy jednou dierku sa vám dýchá lepšie a jednou horšie. Samozrejme, keď sú zväčšené uzliny v nose, ale to má súvisť zase s výživou. A teraz, Peťo, si mi niečo pripomenul ohľadom toho nosa, keď je upchatý, tak tým, že veľa cestujem, tak počúvam audioknihy a teraz počúvam audioknihu od dýchu od jedného autora amerického. A tam bol zaujímavý pokus. Veľa teda súčasných lekárov alebo veda si myslí, že nefunguje vám dýchanie cez nos, nevadí, dýchajte cez ústa a tak ďalej. Ale pokusy, čo boli robené a výkonnostné aj iné, tak naznačujú, že dýchanie cez ústa je veľmi, veľmi nezdravé. Teda keď človek dýcha ústami, tak si rozhodne skracuje život. No a ten lekár spravil jednoduchý pokus. On im dočasne im zapchal vnútra prepášky nosa v nose, aby nemohli dýchať a 2 týždne teda dýchali len ústami. Tie testy, ktoré ako dopadli, boli katastrofálne, čo sa týka fyziologických hodnot tepu, cholesterolu a všetkých kaďakých iných ukazovateľov. Takisto tam bolo popísané, ako jeden doktor vyhodnocoval testy u športovcov, ktorí išli na bicykli, išli na svoje maximum a tým niektorým povedal, vy budete dýchať ústami a vy budete dýchať nosom. A on je vlastne známy tým, že učí športovcov dýchať nosom, ak je to možné, počas celého toho výkonu. Čiže neuveriteľne to zvyšuje výkon. Čiže v joge dýchame až na malé výnimky stále nosom. Sú niektoré dýchové cvičenia, kde sa dýcha ústami, ale je ich minimum. Ale v podstate, ak si chceme len niečo odniesť z tohto webináru, tak v podstate, že by sme mali celý deň dýchať nosom. Ako náhle prechádzame a pozorujeme sa cez deň, že často lapame dých ústami, alebo keď sme teda zadýchaní a prechádzame na ústne dýchanie, tak je to neuveriteľná spotreba energie. Okrem toho, že neočistujeme ten kyslík a vzduch teda, kde samozrejme v noci sa zachytáva ako filter, tak to má veľa aj energetických teda dopadov. Dobre, čiže jednoduchá metóda, doporučujem to skúsiť, keď moja sestra, čo má syna 5-ročného, on to zvládne 4-ročného, tak myslím, že každý sa to môže naučiť. Pomáha získať žiarlivú pleť,
Tak je to jeden z benefitov, ktorý sa popisuje v literatúre. Z môjho pohľadu najkrajšie a najlepšia vec na peknú, krásnu pleť sú dýchové cvičenia v obratených pozíciách. Preto keď sa v joge cvičí dole pozerajúci pes alebo stojka na hlave, tak je to prirodzená tvorba kolagénu. A keď ten dých ešte je taký plný a sýty, tak tak ak chceme mať krásnu žiarivú pleť, tak obzvlášť teda zporúčujem, že nám teda, že môžu vyskúšať mesiac tento challenge, že budú, ak majú dostatočne už vyvinuté pevné svalstvo na krku alebo cvičiť pozície, kde sú dole, že ako vlastne tá pleť bude po mesiaci vyzerať. Ja do tohto trošku vstúpim zase a je hlavne, keď začnete na sebe pracovať, tak tie prvé roky to až tak nie je vidieť oproti ľuďom, ale čím, alebo vašim rovesníkom, ale čím dlhšie ľudia napríklad cvičia, zdravšie sa stravujú a čím viacej rokov máte, tak tie rozdiely začínajú obrovsky narastať a tá zmena je viditeľná, lebo aj my, keď s Jurajom robíme kurzy, tak vždy taká padne otázka, že koľko má Juraj vlastne rokov? A všetci sa tak pozerajú a vraví, čo ja viem, okolo 30 ma ešte. Tak ale koľko máš reálne rokov? 22 január som mal 42. Čiže si ich zaskočil, že 22, tak... 22. januára. Tak áno, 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 tak to sa smejem. Takže reálne toto je vždy vidieť aj napríklad klienti, čo ma poznajú, lebo veď tak ja robím s výživou 20 rokov, tak oni vždy, keď prídu tak po dlhšej dobe a sú mimo Bratislavsky, tak vždy hovoria vetu, že počúvajte, veď vy sa vôbec nemeníte. Samozrejme, že človek sa mení, ale nie je to taká raketová cesta smerom dole, ako je to u bežného človeka, ktorý nemá čas, nerobí dýchové cvičenia, nie je dobré, nerobí dynamické cvičenie, a nevyberá si kvalitnú stravu, takže to sa vám vždy na tom vzhľade, ale aj samozrejme na výkonnosti a výzore odrazí obrovsky. Dobre, takže ešte tu mám jeden druhý benefit, takže zlepšenie mozgových funkcií, taktiež je to nejak vedecky dokázané, tak samozrejme my ten mozog, čo Peťo už veľakrát spomínal, a to ma fascinuje, film Lucie napríklad na to využívame na mizivé percento, neviem, či 3-4%, alebo je to proste, vedci vravia, že máme odpadovú časť, alebo nefunkčnú, alebo vravia dokonca odpadové DNA, čo sa DNA týka. Takže máme tam obrovské možnosti a práve dých je kľúčom k tomu, aby sme ten mozog, alebo jeho funkciu, alebo jeho výkon vedeli posunúť oveľa teda vyššie. Za mňa môžem povedať, že po joge a po dýchových cvičeniach tak cítim, že by som teraz mohol sa ísť učiť básničky alebo neviem, nejakú kvantovú fyziku. Takže no a to, že to zase funguje, tak ja aj keď robievam kurzy a v podstate aj keď robíme kurzy, tých ľudí sa premele veľmi veľa a mal som takú krásnu skúsenosť, že ja nikdy som si dobre nepamätal ani mená, ani ľudí, ani tváre. A za tých 20 rokov tých ľudí sa premlelo obrovské množstvo. A keď som mal napríklad dávnejšie očistu a rozprával som sa na očiste s jednou pani, že čo ona riešila, čo ju trápilo, o rok sme sa stretli a samozrejme medzi tým bolo kopec kurzov, iných vecí, konzultácií. No a keď som ju stretol, tak vrem, ako sa máte, ako dopadol toto a toto a také a také a podarilo sa vám to vyriešiť? A ona úplne pozera a vraví, že to nemyslíte vážne, že vy si pamätáte pri tom množstve ľudí, že o čom sme sa pred rokom bavili. A takisto bol pán a hovorí, že pán Planeta, viete čo, neprišla mi mail, od vás mail, ja vrem, počúvajte, vám som určite posielal a vy si ma pamätáte, jasné. A veď vy pracujete s vodou, a povedal som mu čo, a on bol úplne v šoku, že ako si môžem pamätať veci. A keď zoberieme, že niekto povie, že jej, zlepšuje sa mu pamäť, alebo lepšie si pamätá, ale v rámci rozvoja mysle a schopnosti, každému to, čo spomínal Juraj, si prečítajte, alebo nie, si pozrite teda film Lucy. No a ja keď som si prečítal knihu alebo vypočul knihu Proč spíme, tak
Podľa mňa, podľa toho, lebo ja som mal fázu asi 10 rokov, že ja som málo spal, niekedy pol hodinu, niekedy hodinu. Niekedy za týždeň som naspal to, čo niekto za deň. A keď som si to prečítal, tak vrajem, fúha, tak to bude obrovský dopad pre mňa. Ale to telo to ustalo, lebo som cvičil, dobre jedol. A ja vždy, keď som mal extrém, že som nespal alebo spal pol hodinu, tak som jedol dokonale. Čiže ten mozog viete posunúť. Ale toto je všetko ako keby materská škôlka, lebo ako náhle človek dostane ten dých pod kontrolu a začne rozvíjať schopnosti mozgu, tak niekto sa učí jazyky rok, dva, tri, vy sa dokážete za jeden deň naučiť jazyky 1, 2, 3, keď tú myseľ budete vedieť správne používať. A samozrejme niekto má ten dar, že má fotografickú pamäť, ale to dokáže robiť každá myseľ. A len ten človek používa len malé percento, možno o štvrť percenta viac ako priemerný človek. Ale keď sa ľuďom podarí, a to, čo mňa vždy fascinuje, dostať myseľ a používať ju napríklad na 40, 50 alebo 100%, a to je zaujímavé v živote, že tam potom človek by vedel prirodzene regulovať to, čo dokážu majstri, že dokážu regulovať teplotu, že si sadnú a teraz tak, ako sú Tatry alebo kdekoľvek zasnežené, tak jeho keby zasypala lavina, tak on si sadne v kľude, začne dýchať a roztopí sneh okolo seba, takže sa neudusí. A tieto schopnosti má každý človek, len my tú myseľ neovládame a samozrejme ju nemôžeme ovládať, keď neovládame svoj dých. Čiže toto je ako prepojená nádoba. Áno, presne tak. V poriadku. Takže ešte dobehneme tie dve vlastnosti a môžeme teda, alebo teda benefity, môžeme teda pokračovať ďalej. Čiže tých zlepšenie tých mozgových funkcií, no, tam tie možnosti sú teda úžasné a obrovské. Ešte ma k tomu niečo napadlo, len si teraz neviem spomenúť. Nevadí, smaknete. A dôležitá vec. Každý deň robím dýchové cvičenia a zmerám si pri tom, mám jednu časť toho, že meriam si teda čas dýchu, aký mám. Ale keď mám trojdňový pôst alebo nejaký dlhší týždňový, tak je zaujímavé, že vtedy napríklad dokážem vydržať že 5 minút bez dýchu. Akože dokážem aj normálne toľko, ale musím napríklad pol hodinu sa sústrieť a tak ďalej. Čiže najlepší spôsob, ako sa správne naučiť dýchať a spraviť nejaký taký skok, je, že si dáte napríklad jeden deň pôstu. Ten dých je neuveriteľne sitejší a pri tých tlhánskych pôstoch, ktoré som mal napríklad 21 dní, tak som mal pocit, že som sa nadýchol niekde až úplne že do stredu mozgu, čiže do stredu hlavy. Čiže naozaj, že vtedy som pochopil, že dýcham veľmi, veľmi slabo, aj keď sa tomu venujem, ale keď to porovnám s dýchaním pri pôstovaní, pri očiste, alebo keď máme napríklad 5-elementovú stravu, keď ideme tak vlastne v prírode, tak už to dýchanie je oveľa, oveľa teda lepšie. Čiže každému doporučujem skúsiť očistu, alebo porovnať to s tým, keď je najdený, alebo keď má nejaký neúplne výživný deň číslo 1, že aký je to obrovský rozdiel. A už len to, že uľahčíme to svojmu tráveniu, svojmu telu, tak všetko je to vlastne prepojené krásne a aj to dýchanie, tie dýchové cvičenia idú ľahko. Ak sa zle najeme, tak alebo sme prejdení, tak večer z meditácie ani z dýchu nebude proste nič. OK, takže mal som tu ešte jeden slide, len som to tu nejak posunulo. Maličký moment. Dobre, takže bolo to nejak zhrnuté do 12 častí, že a posledná teda časť je pomáhať duchovne rast, takže myslím, že to všetko s tým súvisí, sme to tak povedali medzi riadkami nejak tak. Preto veľa majstrov a jogových učiteľov trvalo na tom, že najprv v prvom kroku trénujte svoje telo, nech zosilne a spevne a postupne pridávate dýchové cvičenie. Ako človek má viac a viac rokov, tak ten pomer sa mení. Už sa toľko necvičí, už prvých tých 5-10 rokov, napríklad keď sa cvičí aštanga yoga, tak sa naozaj trénuje veľa, 2 hodiny denne aj, ale potom začína byť viacej toho dýchu. No a či už to bol Patabi Joy, čo nám priniesol aštanga yogu do západného sveta, alebo Krishna Macharya, je učiteľ a ešte tam bol taký jeden známy,
tak oni vo vysokom veku hlavne mali mantrovú prax, lebo to bolo z ich tradícií, spievali mantry, ale hlavne sa venovali teda pranajame, dýchovým cvičeniam. Dobre, možno, že by sme trošku mohli, Peťo, niečo aj teda, ktoré elementy posilňujú, teda dých, lebo pľúca sú s elementkou. Áno, ale čo ešte dôležité teda pri dýchu, sú teda techniky, že bránicový dých, alebo dých do brucha, čo veľa ľudí ako keby pozná, si uvedomuje. Čiže základ je správne dýchať do brucha, čiže keď aj začínate dýchové cvičenia, tak mali by ste si dať jednu ruku na hrudník, druhú na brucho a keď sa nadýchnete, tak by ste mali sledovať, že dvíha sa vám brucho a sťahuje sa brucho. A keď teda vydychujete, tak by ste, čo máte rebra, tak mali by sa tie rebra sťahovať. Čiže na začiatku ten nádych je trošku kratší a výdych dlhší a sledujte si, ako sa tie rebra sťahujú. A ako dobrá finta je, že skúste zakašľať a keď zakašlete, tak budete vidieť, ktoré svaly sa vám zapínajú, alebo aj keď ste na záchode a tlačíte, tak presne tie svaly by ste mali pri tom dýchovom cvičení používať, lebo napríklad väčšina ľudí, keď nesprávne dýcha, tak celý ten stred sa oslabí a potom môže byť držanie tela zlé, môžu byť problémy s krížovou chrbticou, s problémami medzi lopatkami, čiže keď ten stred nedrží, tak samozrejme celá tá kostra môže byť labilná a stabilná. A nestabilná, pardon. Možno jednoduchá pomocka na to je, že keď sa chceme čo najhlbšie nadýchnuť, samozrejme ten dých by mal byť úplne voľný, bez silenia, lebo keď vlastne ideme, keď počas dňa kráčame alebo máme nejakú činnosť, tak ten dých by mal byť jemný ako vánok, mali by sme dýchať sa vraví akoby petami. Čiže tá bránica sa tak nejak natiahne, do brucha je fyzicky nemožné sa samozrejme nadýchnuť, ale ono sa fyzicky dvíha, no. Čiže v podstate je to ako keby sval, ktorý pomáha tým pľúcam, aby sa naplňovali. Čiže to je presne ako keby tie rozdiely, že ak to brucho sa vám málo hýbe, hore-dole, tak sa nadýchujete len povrchovo, čiže tomu sa hovorí, že kľúčne kosti, že sa pri strese sa dýchate len to do tej vrchnej časti. Ak to brucho sa zdvíha trošku viacej, tak naplníte aj stred hrudníka, a keď dýchate výborne, čiže naplníte maximum pľúc a tým pádom aj vydychujete. Čiže není to o tom, že by si to niekto povedal, že aha, keď sa nadýchnem, tak nafúknem brucho a ten kyslík ide. Nie, to bránica pomáha tým pľúcam a dýchu, aby bol čo najhlbší a tie pľúca sa najviac naplnili. No a tých dýchových cvičení je niekoľko, ale ukážeme si teda v krátkosti jedno. Pri cvičení, keď cvičíme jogu, Ashtanga jogu, tak je nádych a výdych rovnaký. Tam neprichádzame do hyperventilácie, ani sa nedostávame do fázy, že toho CO2 je veľa, takže ten nádych a nádychová fáza je rovnaká. No a veľmi jednoduché cvičenie na dých je, ako sa naučiť kontrolovať nádych, kontrolovať sa výdych, kontrolovať a kontrolovať pauzu, je pomer 1:1:4:2. Tento pomer sa dá každému individuálne prispôsobiť. Takže keby sme šli úplne od začiatku, tak nádych 1 sekunda nosom, 4 sekundy zádrž a 2 sekundy výdych. Áno, to je jedno z cvičení, tých cvičení je veľa, ale toto je veľmi známe z literatúry a veľmi prospešné. Ak toto vieme robiť v poriadku, čo každý 100% dokáže tento pomer zvládať, keď je v kľude, tak si to môže vynásobiť tromi. Čiže pôjde 3, 12, a 6. A týmto pomerom vlastne v tých dýchových spisoch, alebo teda je náuka o dýchaní z ved, tak tam sa ide pomer až 20 krát, čiže 20 nádych, krát 4, 80 zadržať a krát 2, 1:4:2 a 40 teda, ktorý som povedal nesprávne, čiže 20, keď máme pomer 20 nádych sekúnd, 80 sekúnd zadržať a 40 sekúnd výdych. A toto by sa malo ísť, keď je človek nacvičený, tak napríklad 15 minút, 20 minút v kuse, čo samozrejme je obrovské číslo, tak si napríklad dáme pomer
dvojnásobok týchto čísel 1, 4, 2. Takže toľko za mňa, Peťo, môžeme teda prebehnúť, ešte ak chceš tomu niečo dodať, alebo možno element kou, čo sa týka podporiť pľúca aj z hľadiska dúlajfu a iných vecí. No, čo sa týka určite v rámci výživy, je kľúčové, aby človek podporoval pľúca, hrubé črevo, lebo pľúca vám nikdy nebudú správne fungovať, keď nefunguje hrubé črevo. Čiže ľudia, ktorí majú napríklad vyprázdňovanie, že 1-2 krát do týždňa, tak tie pľúca nikdy nebudú fungovať správne. Takže treba, aby tieto dva orgány boli nastavené dobre a fungovali správne, čiže aby som mal pravidelne stolicu. Kvalita stolice sa odvíja od toho, čiže platí pravidlo, že mali by ste vždy chodiť medzi 7 a 9 na malú potrebu ráno, po zobudení optimálne hodina, čiže do hodiny by ste mali ísť. Stolica by nemala, mala by vyzerať ako banán, nemala by zapáchať a nemali by ste míňať veľmi veľa papiera. Takže to je ako keby taký jednoduché merítko, v akom stave vám fungujú čreva. Lebo veľa ľudí hovorí, hej, ja jem dobre, ale ak chcete vidieť, že či jete dobre, lebo vy môžete jesť aj biopotraviny, aj zdravú stravu, ale ak jete veľa, ak zle kombinujete, alebo ak vám dobre nefunguje trávenie, tak tá stolica môže zapáchať a tým pádom viem, že mám zjednodušovať, doľaďovať, upravovať. Ale aby ste neboli v strese, treba si uvedomiť, že telu minimálne rok až 3 trvá nejaký detoxikačný a transformačný proces. Čiže prvé 3 roky by to človek až tak nemal riešiť, lebo vie, že tam sa môže upratovať, detoxikovať. Ja mám klientku, ktorá keď prestala aj z mliečne výrobky, tak skoro rok vykašliavala hlieny. Takže aj toto sa môže stať, čiže je to všetko v poriadku, ale ak po x rokoch cvičenia zdravej stravy a niekto sa vás pýta, že ako často chodíte na veľkú a vy poviete raz za uhorský rok, odpoveď by mala byť ako švajčiarske hodinky, vždy napríklad o 7:55, keď stávate v ten istý čas, tak sa to prirodzene naštartuje, čiže malo by to správne fungovať. Ak to správne nefunguje, ak čreva nefungujú dobre, tak z Duolife produkty máme teda Fiber, ktorý je výborný, Borelis, ktorý je dobrý takisto na čreva. Ak sú tam problémy a hovorí sa, že čreva sú druhý mozog, takže tam je Probactilardy dobrý. No a týmito produktami viem podporiť čreva. Čo sa týka spotravín na pľúca, úplne topka je chren. Čiže ak má niekto problémy s pľúcami a chce ich ako keby intenzívnejšie výživou podporiť, samozrejme podporíte hrubé črevo, ale chren je v tomto výborný. A aj keď už ho len čistíte, tak sa vám tie dutiny prečistujú. Samozrejme pľúca je veľmi veľa dýchových cvičení, čiže robievame aj rôzne pobyty s Jurajom. Takže človek si vie zažiť a vie sa naučiť tieto formy dýchania. Takže takto to sa dá prirodzene doskladať. A teda z tých produktov, čiže toto je fiber, čiže to je tekutá vláknina, ale máte aj práškovú, čiže vy ju môžete bez problémov, keď má niekto problémy s črevami alebo so zápchou, pridávať do jedla, alebo do omáčok, alebo aj do kaši, zamiešovať, zahusťovať. Keď zoberieme, môžeš ukázať teda ešte Borelis. Tam bude. Výborný, áno, počkaj, zastav. Tu je detský sirup proti kašľu, čiže ten je takisto dobrý. To bol vyššie. Áno. Tu je San Vital, čiže ten je takisto výborný, keď chcete a sú problémy s dýchaním alebo s kašľom. Samozrejme, problémy s kašľom môžete riešiť, ako je vtip,
že príde chlapík k doktorke a hovorí, že mám veľký problém s kašlom, už viac ako mesiac kašlem. Doktorka mu predpísala Gutalax, on sa hneď napil a vraví, choďte, to určite rýchlo zabere. A keď odišiel, tak sestrička taká zdesená hovorí, že pani doktorka, veď ale Gutalax je na preháňanie. A ona hovorí, pozrite sa z okna, tam stojí pri lampe, drží sa lampy, ako sa bojí zakašľať. Takže aj takýmto spôsobom sa dá riešiť, keď sú problémy s kašľom. Takže ale Duolife má na to Sanvital a keď ideme, tu je Borelis. Už. Áno, áno. Čiže tu máte Borelis a Proimmuno, čiže to sú tieto dva produkty, ktoré sa používajú na podporu čreva a takisto podporu imunity. Keď je človek častejšie chorý, tak je to záležitosť toho, že tie črevá sú slabšie. No a samozrejme, ak chcete podporiť imunitu, tak je výborné Proimmuno a s Vita C-čko. Čiže môžeš ešte Vita C-čko nájsť. Vita C-čko, myslím, že bolo hore úplne, hneď to prejdeme. Fiber, aj, takisto chlorofil je veľmi dobrý. Takisto chlorofil je, áno, a tu je Vita C-čko. Čiže napríklad veľa ľudí, keď aj chodím niekde váriť, tak oni majú takú prírodnú lekáreň a majú tam C-čko z lekárne, čo je väčšinou kyselina askorbová. A kyselina askorbová sa väčšinou získava z kukurice a kukurica je najviac geneticky modifikovaná potravina. Čiže už ten celý základ toho C-čka je slabý a Duolife má tri najsilnejšie zdroje vitamínu C, to je acerola, kamukamu a šípky a všetko je to prírodného pôvodu, čiže keď zoberiete, že šípky majú cca 750 až niekde sa uvádza 1400 mg na 100 gramov, acerola má 1700 a kamukamu má 2500 mg, pričom napríklad citrón má okolo 50, ale takže to je veľmi slabé, čiže ľudia si myslia, že dám si vodu s citrónom a podporujem imunitu. Ani toho C-čka tam nedajú toľko, ale zase C-čko má tendenciu, že chladí, takže ak pijú vodu s citrónom, čo je taká klasika ráno, že aby som bol zdravý, no tak zablokuje si trávenie a blokuje sa aj slezina. A samozrejme druhá vec je otázka vstrebateľnosti a čo je tu nejak úžasná. Dobre, potom tam ešte sme videli deň a noc, ktorý je takisto dobrý, čo sa týka elementu kov, a teda podporu pľúc. Deň a noc funguje tak, že oni harmonizujú všetky elementy, čiže ak človek cíti, že potrebuje celé telo reštartnúť, tak deň a noc je v tomto super. Výborné, tak myslím, že ešte keď tak nejaké otázky môžete napísať do chatu, ešte ja to prebehnem. Už sú tam nejaké, tak môžeš. Uh-huh. Dobre, stop share. V poriadku. Dobre, takže Matthew Walker, Proč spíme, rozhodne doporučujem každému, to je tá kniha, ktorú sme teda s Peťom spomínali a človek bude istotne chodiť spávať skorej po prečítaní tej knižky. A ďalej tu máme reakciu, nebudem čítať mená, lebo nahrávky sú verejné, ale potom na YouTube nevidno chat ani mená, takže áno, môžem potvrdiť, ja si varím a anís s prasličkou a robím preplach nosových dutín pomocou striekačky vinegrovice. Výborný spôsob je naozaj použiť striekačku, je to fakt, že ak vám máte obavy z toho, že použiť toho macíka alebo tú sústavu na preplach nosa, tak striekačka je super ľahká. No ale ďakujem, lebo toto je veľmi silný recept, v podstate to sa používa na ako keby čistenie tých dutín a ono to je divočina, že aj veľa ľudí, čo má veľké problémy s bolesťou hlavy, že tento recept anís a praslička, ja už si presne nepamätám, čiže môžete, ak môžeme poprosiť, tak môžete napísať, lebo ja toto som už robil dávno a neviem tieto pomery už, ale toto je veľmi silné, že toto je ako keby divočina, že toto tento preplach nosa, to málo kto dáva, alebo ľudia to dajú, ale je to veľmi náročné, lebo ak tie dutiny sú zanesené,
tak tento anís s prasličkou robí divy a u veľa ľudí sa veľmi veľa problémov v rámci tých dutín, ale aj tela, aj bolesti hlav pohne, že ďakujem, že tento recept tam bol spomenutý, alebo táto forma. Len hovorím, že ak môžete, napíšte pomery, aby sme mohli teda to posunúť, lebo ja už som to robil dávno a už nie všetko si pamätám. Samozrejme som hovoril, že si veľa pamätám, ale toto je tak asi 10-15 rokov dozadu, čiže viem, že tam bola asi čajová lyžička anízu alebo a prasliť. Niekde to tam bude, ale na čo by som vymýšľal, keď niekto bude vedieť presne ten pomer. Okrem toho, samozrejme, anís a praslička sú veľmi silné duchovné nástroje bylinky, takže paráda. Bola to reakcia, meníme sa k lepšiemu, možno to bolo, čo sa týka vtedy dýchu alebo tak, takže ďakujeme. Dá sa tento pomer dýchu dodržať aj pri behu, samozrejme v inom pomere, keď je trénovaný. No, istotne pri dýchu isté obdobie som mal takú túžbu zabehnúť maratón, tak som si ho odbehol. Nie som odborník na dýchanie pri behu, to istotne nie, ale základom je, čo najviac sa šetriť, čo najviac dýchať, pohybovať sa tak, aby to vám bolo čo najprirodzenejšie. Čiže istotne som tam nerobil nejaké dýchanie, že takýto pomer, ale dýchal som nosom. Čiže odbehol som si to tak celé, že som dýchal nosom. Tam platí aj to, že tým, že sa naučíte dýchať pomaly a hlboko, tak v podstate ten dých vám zabezpečí, alebo telo sa dostane do procesu, že aj pri tom dýchaní dýchate ďaleko pomalšie, že tá intenzita nie je taká vysoká a hlavne, aj keď dobehnete, došportujete, tak sa to dostane veľmi rýchlo na tú optimálnu úroveň vášho dýchania. No a dobrý signál toho, v akom stave sú ľudia, tak je o tom, že keď vy vedľa vás niekto sedí, tak vy by ste ani nemali počuť, že niekto vedľa vás sedí. Väčšinou, keď zoberete chlapov, ktorí jedia veľa mesa a chleba, tak vidíte, že oni v podstate fúčia ako lokomotíva, že to počujete a ten dých je taký hrubý. To je ako keď sa robí dýchové cvičenie pri joge, ale tam máte nahlas, vedome, aby ste to stimulovali, tak oni tak dýchajú celú dobu, ale dých by mal byť tak, že ani neviete, že v podstate človek dýcha, že keby ste priložili, tak to nie je, že odfúkne vám ruku, ale je to pomalý, jemný, plynulý a nepotrebujete sa hlboko nadýchovať. No a veľmi dobrá vec je, ešte keď chcete zistiť, ako ste na tom s dýchom, že to, čo Jura spomínal, že v joge je určené množstvo nádychov a výdychov za život. A priemerný človek dýchá 15 až 18 krát za minútu, pričom a normálne, čiže to je priemerný človek, a keď to budete trénovať, tak si viete vždy zobrať, že zoberem si hodinky ručičkové, čiže zoberem si nejaké takéto hodinky, postavím si ich pred seba a teraz začnem stopovať nádych, výdych je ako jedna. A teraz za tých 5 minút si porátam, koľkokrát som sa nadýchol a vydýchol a vydelím to piatimi a budete vedieť, prečo sa to robí 5 minút. Keď to chcete ešte presnejšie, tak to robte 15 minút, lebo samozrejme, človek to vie robiť tak, že a o 3 minúty alebo o 2 minúty vydýchne a potom ešte dá dvakrát. Takže toto nie je optimum. Potom po tých 5 minútach by ste mali dýchať s takým istým dýchom, že nemal by byť nejaký zrýchlený, nemal by tam byť veľký výkyv, nemali by ste mať pocit, že ste zadýchaní. Čiže v kľudnej polohe si porátam a zistím, že ako som na tom štandardne. A ja vysvetľujem, že teda ja keď cvičím viac ako 15 rokov a robíme to na kurze niekedy s ľuďmi, tak ja keď si to stopujem, tak mne vyjde, že za minútu sa nadýchnem dvakrát. Čiže mám dva nádychy a dva výdychy.
Čiže 15 sekúnd plus minus nádych, 15 sekúnd výdych. Čiže za 30 sekúnd sa nadýchnem raz. Čiže ak to zoberieme, tak priemerne, keď človek dýchá 15-18 krát, čiže keď to zoberieme, že niekde priemer 16, tak ja si každým nádychom alebo každou minútou šetrím 16 nádychov. Či pardon, 14 nádychov, keď zoberieme, že priemer je 16. Takže to je dosť veľký rozdiel a to isté je aj pri pulzoch, čiže tam ten dých vám do toho života prinesie obrovsky veľa a preto aj ľudia, ktorí to cez ten dých upracujú, tak oni vždy pre tých normálnych ľudí pôsobia, že vy ste aký pokojný, z vás ide taký pokoj, lebo ten dých spomaľuje, ukľudňuje a to, čo je famózne, že keď zoberiete, sú ľudia, ktorí si vedia dýchom spomaliť srdce, čiže to znamená, že to srdce má za, čo ja viem, 60 úderov za minútu priemerne a teraz vy si to viete spomaliť, že vám udrie raz za 5 minút. Čiže aj toto sa dá. Pre našu medicínu je toto nereálne, ale tí ľudia, ktorí toto roky trénujú, tak to srdce vedia spomaliť, že nebije tu, ale vie byť tu. A veľmi pomaly a tým pádom si viete spomaliť samozrejme srdcový sval a všetko, čo si viete takto spomaliť, tak tým pádom šetrite obrovské množstvo energie. A keď prejdete do fázy spánku, tak všetko sa vám to celé zase znásobí, lebo v tom spánku sa to ešte spomaluje. A spíme 8 hodín, takže je to na tom zaujímavé. Veľa. Výborne, áno. Otázočka, alebo teda niekto, alebo teda konštatovanie, niekto, kto dokonca ani mäso nie, povedal, že stolica má byť ako bobky, čo ma teda udivilo. Teda tvoj nie, názor. Nie, stolica nemá byť ako bobky, lebo ak je ako bobky, tak väčšinou to vyzerá tak, že potom máte suchšiu stravu a není to konzistentné. Nie, nie, správny model je, stolica má byť ako banán. Dobre. Môžete to aj robiť aj tak, že vykakám sa, potom ošupem banán, hodím tam a mám banán, výborné. Takže aj to je finta, ale ľudia sú kreatívni, lenže to z hrubého čreva, z konečníka má vysť banán a zoberiem papier, utriem sa a je skoro čistý. Čiže vtedy viete, že to trávenie je v poriadku a samozrejme aj vôňa na záchode je podobná, že tam je, že sa to nemení, že to nie je nejaký extrémny zápach. Dobre, potom je tu krásna reakcia. Preplachovaním dutín mi odišla migréna. Takže super, je to priamo teda prepojené. Takisto aj dýchovými cvičeniami bolesti hlavy vedia krásny oddych. Pri behu dýcham aj vydychujem nosom. Výborne. Čo znamená, keď mi v chladnejšom období pri dýchaní vonku vychádza z nosa para? Vyzerá to, ako keby som vydychoval dym pri fajčení. To môže byť rôzne ako keby vnemy, čiže treba len zistiť, že či v poriadku, či pľúca, hrubé črevo dobre fungujú, lebo je prirodzené, že keď je iná teplota tela a iná teplota vonku, lebo to všetci vieme, že keď vonku mrzne, tak idete a takže dýchate a tá pára tam je, záleží teda pri akej teplote tá pára vychádza, a ako to celé vyzerá a keď sa to deje a sa vám to zdá, že niečo s tým nie je v poriadku, tak len skontrolujte, v akom stave sú pľúca, hrubé črevo alebo podporte tieto orgány, aby fungovali. Dobre. Ja som dýchal pri behu nosom, nádych a ústami výdych, cca povedané 4 kroky nádych, 6 krokov výdych. V akom pomere pri behu si dýchal nosom, Juraj, ak vieš? Priznám sa teda, neviem, nesústredil som sa na to. Sústredil som sa len na to, aby tá tepová frekvencia bola čo najnižšia. Tým pádom som vedel zrýchliť a zaujímavý jav teda sa mi dial, aj keď niekedy si robím testy, že dávam si šprinty na páse, tak neviem ten tep dať viac ako 150, čo je podľa mňa úžasné. Tak je asi, keby som nejak šprintoval dlho a mne vždy skôr odídu nohy ako dých. Ten dých
dých mi neodíde skorej. Keď pred cvičením, keď som začal behávať a robiť tieto dýchové cvičenia, vždycky mi najprv odchádzal dých. Takže teraz je to naopak. No a potom tam máme aj ten link na ten, na to čistenie tých dutín, takže keď si chcete presne prečistiť tie dutiny prasličkou a feniklom, odporúčam, ja som to robil, je to výborné a hlavne, ak máte časté bolesti hlavy, tak podľa mňa, keď si urobíte túto očistu a dodržíte ten postup, tak tie migrény vám na 99% odídu určite. Výborne, takže ešte... A už to tu máme, že môžeš to prečítať na záver. Na EKG som si dala pokojné dýchanie a výsledky sú prvé. Ako dýchať pri otužovaní? No pri otužovaní je základ, keď otužujete, tak prirodzene to telo sa dostane do stresu, ale máte ísť do kľudného, pokojného dýchania. Čiže čím rýchlejšie dostanete ten dých pod kontrolu, ja si pamätám, že keď som začínal otužovať, tak samozrejme to bol šok, že to človek predýchaval, ale ak to robíte pravidelne, tak to už pre vás nie je nič ako keby divoké. Samozrejme ten prvý vstup do tej veľmi chladnej vody je mierny výkyv, ale vy sa veľmi rýchlo dostanete do tej fázy toho kľudu pokoja. No ale platí vždy pravidlo, najideálnejšie je vždy dýchať nosom, lebo na to je nos. Ústa sú na jedenie, nos je na dýchanie, takže tento princíp platí všade a vždy. Výborne, takže prečítam ten popis, ďakujeme za ním. Začne odovzdávam tak, ako som v láske prijala. Polovička kávová lyžica prasličky a 30 zrniečok anízu v decilitroch naliať, vrelá voda, lúhovať 30 minút. Sediť a použiť v letnom stave a robiť preplahy, koľko kto vydrží a koľkokrát denne. Prosím, vedome, lebo anís trochu štípe, ale zostáva famózna vôňa v nose. Deň naštartujem teplou vodou, leto, zima. Želám, nech pomôže. A ďakujem, že veľa hodnotných rád vás počúvam, pán Planeta. Takže super, ďakujeme za túto perfektnú reakciu aj pre ostatných, že to hodí. Super, a tešíme sa, že to zdieľate, lebo hovorím, takých tých prírodných receptov je veľmi veľa a nie vždy to človeku napadne, takže sa tešíme, že niektoré veci aj takto posúvate ďalej aj vy. Ráno som okrem rozcvičky dala aj dýchové cvičenia, osvojené na víkendovom stretnutí. Mám teplé nohy aj ruky, skvelá práca, páni. Ďakujeme. Tak len v krátkosti teda zazdielam, aby... Čo sa týka dýchu, na pobyte sú väčšinou plné informácií a naozaj je tam toho dosť, ale často teda sú aj dýchové cvičenia a yoga. Takže istotne do konca roka ešte chystáme s Peťom robiť nejaké pobyty. Tento termín sa bude presúvať, takže bude ešte nový. Ale chodíme teda väčšinou do Tatier, do Demenovskej doliny a okolo teda stravy, jogy, elementov a numerológie, dual life, tak je tam, sú tam aj dýchové cvičenia. Ktoré samozrejme by sa nemali učiť tak ako yoga cez Zoom a tak ďalej, ale myslím, že toto bolo viac o teórii a skôr je taká reklama na vnadenie, že naozaj ten dých je veľmi dôležitý. Takisto, ak sa chcete posunúť ďalej vo všetkom, najlepšie sa učiť priamo od učiteľa alebo niekomu, kto sa tomu dlhodobo venuje. A na to je najlepšie sa stretnúť osobne. Dobre, takže to sme si prešli a ešte poviem, či to je nejaká otázka, čiže tým sme to zakončili. Ďakujeme. Super. Takže vám ďakujeme všetkým za pozornosť. A určite, ak chcete žiť kvalitný a dlhý život, tak dých je po energii, čiže prvý najdôležitejší a preto je to aj jeden z nástrojov, ktorý vy ľahko môžete sa naučiť ovládať a s ním pracovať, kdežto s energiou je to trošku náročné, ale samozrejme z jedla, z cvičenia, zdýchania, tú energiu viete kumulovať, ale dých vám vie urobiť a naštartovať všetky tieto procesy a podporiť rozvoj energetiky, ale tie všetky vedľajšie
účinky, ktoré vám ten dých prinesie, čo Jura aj vymenoval, sú úplne famózne. Takže není to nič ťažké a stačí si vyhradiť 10 minút denne a uvidíte, čo o rok, o dva sa udeje vo vašom živote, vo vašom zdraví a vo vašej vitalite. Takže ďakujem veľmi pekne a prajeme ešte pekný večer. Ďakujeme za hodnotné informácie. Pekný večer. Rovnako ďakujeme a vidíme sa teda o dva týždne. Tieto webináre robíme teda nie každý týždeň, ale každé dva a zase bude nejaká zaujímavá téma. Takže pekný večer všetkým, majte sa. Čaute.